Chce znova o kúsok ďalej posunúť tvoje bubnovanie? Spoznávaš sa aj ty pri týchto záberoch? Poďme sa opäť pozrieť na ľavú ruku. Videl si už niekedy bubeníckych velikánov hrať s týmto technickým tuningom? Ja teda nie. Ak aj ty trpíš SOLR, syndrom odkladania ľavej ruky, uvedom si, že to je zlozvyk, ktorý tvoju hru ovplyvňuje v negatívnych smeroch. Snare neznie vždy rovnako, tvoja ruka nie je pripravená hrať viac úderov, robíš minimálne 2 pohyby navyše a ešte to vyzerá aj do sedlácky. Hra na bicie nemá byť nedeľňajší wellness pre tvoju ľavú ruku. Čo má ona čo robiť na stehinku? Pri hre musíš byť pripravený reagovať, preto tá ruka, aj keď nehrá, musí ostať nad snérom. Sleduj sa pri cvičení a snaž sa vybudovať si dobré návyky, ktoré tvoju hru posunú smerom vpred. Aj na takomto detaile záleží. Pre ďalšie tipy, pre tvoje bubnovanie, sleduj môj profil.